Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Intex Insider. Dneska se spolu budeme bavit o datové analytice spolu s mojí kolegyní Ivou Tomekovou, což je naše senior BI konzultantka. Já se jmenuji Jana Jedelská a vítám vás. Ahoj Ivi. Ahoj Jani. Ahoj Ivi. Čau. Ráda tě tady vidím. Ivi, mohla bys mě úplně na začátek, nebo posluchačům úplně na začátek říct něco málo o sobě, jak ses dostala k datům? Co jsi za člověka? No, cesta k dátum bola taká všelijaká zvláštna. Ja som vlastne vyštudovaný železničiar a teda podarilo sa mi aj pracovať na železniciach. A teda moja zodpovednosť bola tak vlastne sledovať meškania vlakov, čiže práca s dátami a podobne, ale skôr teda z tej biznis stránky. No a mala som vlastne ľudí, ktorí mi dodávali dáta a ja vlastne taký ten človek, čo vlastne všade bol, všetko chce vedieť, tak ma strašne zaujímalo, ako vznikajú tie dáta, kde sú. Nehovorím, že či tam bola nejaká dôvera, nedôvera v presnosť tých dát, čo motiváciu vynechám, ale tak nejak som sa sama začala učiť SQL-ko. Začala som sa vlastne prehrabávať v tých datách. Začala som si nielen robiť reporty nad datami, ale prichystávať si data sama, prepojiť vlastne ten IT svet s tým biznisom a vlastne tak som sa dostala vlastne k takej tej dátovej, biznisovej analytike, všetko dokopy. Takže to je taková zvědavost vlastně lidská. Jo, presne. To je to, že zvedavosť, radšej to nazvime zvedavosť ako nedôvera. Nazvime to zvedavosť, sa mi páči viac. A já mám pocit, že to je hrozně důležitý i k tomu tématu, o kterém my dneska se chceme bavit. A možná i vy. Já jsem se tě teda pozvala kvůli tomu, že tebe vnímám jako člověka, který velmi dobře dokáže dělat datovou analytiku. Jsi prostě člověk, který to má tak nějak přirozeně v sobě, možná právě tou zvědavostí, já nevím. Ale mohla bys posluchačům, kteří třeba i nemusí být z toho IT oboru, vysvětlit, co to ta datová analytika je? Mohla, ale vlastne neviem úplne. Nemám na to úplne presnú definíciu. Určite je vlastne po internete kopu definícií, že čo je datová analytika, čo je data inžinier, čo je biznisová analytika. Ja to u seba nemám tak úplne vyhranené, ale je to taký ten asi základ prepojiť informácie s biznisovými procesmi, lebo v podstate dáta sú informácie, ale nejak vznikajú. Hej? A vlastne tá cesta, ako vznikajú, ťa vedie k tomu, aby si poznal aj tie biznis procesy a zároveň aj v tých dátach hľadal nejaké tie súvislosti alebo keď sú v procesoch nejaké výnimky alebo nejaké špeciality, tak ako to nájsť a podchytiť to v tých dátach. Já si to představuju tak, že teda ty máš nějaké množství dát, do kterého ty se díváš. No a ty si jako za těma datama představuješ už rovnou nějaký procesy, nebo jak to funguje ta analytika těch dat jako taková? No za tými datami je proste nejaký ten životný cyklus, čo k ním viedlo. Hej, že máme napríklad, ja neviem, máš základné dáta, príklad vystavenú faktúru. Vieš, nakoľko si faktúru vystavila, máš to pekne v dátach, proste tomuto človeku toľko tisíc. To máš ako jednu informáciu. A teraz chceš napríklad sledovať to v čase a pozrieš nejak prepojiť to, že koľko peňazí mi môže prísť a teraz sa chceš pozrieť na tú faktúru. Bola už zaplatená, nebola zaplatená, bola zaplatená polovička faktúry, tretina, bolo to na splátky a všetky tieto špeciálne prípady, ako sa prejavia v tých dátach. Hej? Ty tam máš tú faktúru, že vystavila som 100 000 a teraz keď vám platil na 5 splátok, kde v dátach nájdem tých 20 000, aby som to vedela vizualizovať, že ešte očakávate 80 000 ďalších. Yes. Takže vlastne takéto prepojenie, že čo tá informácia, na ktorú sa v tých dátach pozeráš, čo vlastne v reále znamená, aký proces reprezentuje a čo vlastne ten biznis užívateľ na základe tej informácie môže zistiť alebo podporiť to jeho rozhodnutie,
že či je tá informácia presne to, na čo sa on pýta. Takže možná z toho začátku, jako z toho úplného začátku, ty potřebuješ opravdu hodně komunikovat s tím business uživatelem nebo s tím zadavatelem nějaké té zakázky. Jo, presne. Poznať to, za prvé, čo chcú dosiahnuť, čo sledujú. A nie je teda štýlom, jak funguje štatistika, hej, že tu poznáš, že štatistika, povedz mi, aké číslo chceš, také ti pripravím. Hej. To nie, ale skôr od toho biznis užívateľa vedieť, na čo potrebuje tie dáta, čo majú reflektovať, akú situáciu, aké rozhodnutia na základe nich chce spraviť. Čiže to je jedno, poznať vlastne z časti tú biznis víziu, ten cieľ. A postupne sa vlastne k nej dopracovať s tým, že začínaš vlastne od začiatku. Buď ideš spätne, poznáš cieľ a dopytuješ sa, dobre, a čo je predtým, a čo predtým, a čo predtým, a čo ešte predtým. A môže sa tam ešte niečo v tomto našom procese zmeniť. Ak áno, ako to chcete to vidieť, nechcete to vidieť, čo je chyba, čo je dajme tomu iba potrebný update a takto. Takže ty ze začátku jako děláš hodně tu konzultační část a to musíš udělat předtím, nebo tu analýzu jako těch dat jako takovou, tak to musíš udělat předtím, než postavíš ten datový model teda. Ideálne. Ideálne vedieť vlastne, čo chceme dosiahnuť a vlastne zhodnotiť vôbec, či máme dostatok dát na to, aby sme vlastne dosiahli ten cieľ. Hej, že keď budeš, teraz ma nenapadá asi úplne príklad, ale veľakrát sa stáva, že proste chcú zákazníci, sledovať toto a toto. Napríklad zostanem pri tom príklade s faktúrami. Hej, že koľko peňazí ešte máme čakať. Ale vlastne v tom systéme vôbec nemajú podchytené, dajme tomu, tie čiastkové platby. Hej. Alebo typický príklad je napríklad ako budžetovanie, hej, že chcú vedieť rozpočet na rok a za konkrétny produkt. No ale takú informáciu nikde nemajú. Jasne. Majú napríklad nabudžetované iba napríklad skupinu produktov a na mesačnej báze. On chce vedieť priebežne akože týždenné ponuky, že koľko má očakávať. Tak už potom sú to tie kompromisy alebo hľadanie nejakej logiky a dôležité je vlastne, keď sa na nejakej tej logike dohodneme, aby aj ten užívateľ koncový vedel, aká tá logika je, aby to vedeli všetci užívateľia, aby tie čísla potom správne chápali. Aby z toho neboli nejaké mylné závery. Nejaké mrzení. No, alebo ešte horšie nejaké zlé rozhodnutie na základe nepochopenia. No a stává se to, že ty firmy si třeba řeknou, tak tady tohle to já nepotřebuji teďka řešit, zabere to moc času, nějaká analýza na těch dat předtím, já už prostě potřebuju report a děje se to a v případě, že ano, tak co to má za následek? Ako deje sa to? Určite. Deje sa to aj z viacerých dôvodov. Bude to tá urgencia, že už vlastne rýchlo niečo potrebujeme niečo vidieť. A to je potom vlastne úloha nás ako konzultantov. My vám vieme ako rýchlo ukázať, čo tam máte. Postavíme nejaký rýchly dashboard, čiže máte nejakú vlastne okamžitý prínos, hej, že niečo vidíte, že už nám platíte, tak rovno vidíte výsledok. Ale vždy to ide vlastne s vykričníkom. Že je to vlastne dočasné riešenie. Je to riešenie, ktoré vlastne nemusí byť škálovateľné do budúcnosti. Že teraz postavíme financie a zrazu chcete salesy a potom chcete prepojiť financie so salesami. No keď spravíš tie dočasné riešenia, tak vlastne ťa to dobehne. Jasne. Takže buď je dobrá príprava na začiatku a vyhneš sa nejakým reworkom alebo nedorozumeniam, nepochopeniam, alebo sa spraví nejaké práca platná, maloplatná. Práca kvapná, maloplatná. Jasne. Takže ja som vždy zastanca toho investovať vlastne čas do prípravy, lebo skôr či neskôr to potom dobehne. A podle toho, jak já tě slyším mluvit, tak velmi často právě od tebe já slyším, hele, teďka jsme ve fázi, že klient si musí vyřešit nějaké svoje interní věci, potom budeme pokračovat, ale ten klient je za to ve skutečnosti hrozně rád a nedělá tu práci kvapnou prostě. Jo, ako to hrozne rád by som úplne nepoužil. Není to vždy úplne príjemné, keď vám príde vlastne
že potrebujete do firmy nájsť externého konzultanta, aby vám povedal, že máte vlastne biznis proces na prd, alebo vám niečo v biznis procese chýba. Jasne. Že to nie je úplne dobre počuť. Ale vlastne, jo, je to rozhodnutie na tom zákazníkovi. Buď spravíme nejaké kompromisné riešenie s tým, že vieme aj my, aj on, že je to dočasné, nie je to 100%, sú tam nejaké ako muchy alebo prípady, ktoré to úplne nerieši, alebo je teda ochotný, dajme tomu, investovať čas a prekopať si vlastne interné procesy. Ale já právě v tomhletom vidím hrozně velký přínos právě té konzultační role jako takové. Jo, a akože nie je to úplne vždy výhra, nie každý to chce počuť a tiež nie každý si chce zabiť projekt ešte predtým, ako vôbec začne, hej, na základe výsledkov analýzy, ale tak ako mne to proste nedá povedať, keď tam vidím niečo, čo nesedí, tak na to poukázať a buď sa zákazník rozhodne to ignorovať, alebo sa rozhodne to vyriešiť. Ale má možnost se rozhodnout. Tak já tam vnímám jako hrozně důležitý to, že to rozhodnutí je na něm a to považuji za strašně důležitý. Jo. A ono je to také aj možno alibistické, ale aj keď sa rozhodne, tak je to také, že keď sa to v budúcnosti vyvrbí ako problém, tak vždy je to tam taký ten alibizmus. No, tak my sme vám to hovorili, akože proste od začiatku. Jasne. Ale to nie je nič, čím by sa vlastne človek chcel nejak chváliť. Jasne. Ale naozaj akože tou snahou je pochopiť to, čo najlepšie. Nie preto, že im chcem robiť konkurenciu a založiť si rovnaký biznis, ale pochopiť ten ich proces, aby vlastne tie data reflektovali čo najpresnejšie presne to, čo potrebujú. To zní super. Dobře, když se podívám na to, nebo podíváš na to, jakou chybu nejčastěji podle tebe ty firmy dělají, když pracují s daty? No, možno je to presne to, že vlastne pracujú s daty, ale vlastne úplne nerozumejú tým datám, nevedia, jak vznikajú. Alebo nie sú konzistentné tie dáta. Že každý si pod tým predstavuje niečo iné. Hej, že môže mať firma napríklad metriku počet nových zákazníkov. Hej, ako jednoduché, počet nových zákazníkov, každý človek to vie spočítať, aj 4-ročné dieťa. Hej, ale ideš do detailov, ideš nad datami a teraz sa zamyslíš. A kde ich spočítame? Je to nový zákazník, ten, ktorý zaplatil už prvú faktúru? Je to zákazník, ktorý už poslal prvú objednávku, alebo je to nový zákazník, je už ten, ktorému sme vlastne prvýkrát telefonovali a podľa toho sa môže odvíjať vlastne celý sled udalostí, z ktorého systému budeme ťahať tie dáta, ako nastavíme toho zákazníka. A je možné, že vlastne ľudia z marketingu vnímajú nového zákazníka úplne inak, ako to vnímajú ľudia z financií. A je teda otázne, či sa dohodnú na rovnakej definícii, alebo bude mať každé oddelenie svoje. A dôležité je to mať hlavne zdokumentované, aby každý rozumel, čo tam je. A najhoršie možno takéto nebezpečenstvo pre firmy je asi to, že tie reportingové nástroje sú teraz strašne pokročilé. Ono veľmi ľahko sa dá spraviť úplne krásny report, ktorý vyzerá úžasne, hej, dizajnovo, prešpičkovaný, interaktivita, tu si kliknem, tam si kliknem a strašne to môže zvádzať vlastne na rozhodnutia, že máme parádny report, ideme sa na základe neho rozhodovať, ale pokiaľ je ten report postavený vlastne na datách, ktoré úplne nereflektujú ten biznis, tak je tam veľmi veľké, by som povedala, to nebezpečie, že ľudia uveria krásnemu reportu nad nesprávnymi datami. A to je to, čomu sa vlastne chceme vyhnúť a aby sa to ani v čase nevrátilo. Že zákazník zrazu povie, a v tomto reporte, to stačí jedna malá otázka, a v tomto reporte toto číslo, čo to presne znamená? A teraz ideš do tých detailov, no berieme to odtiaľto, spája sa to s týmto, tuto sa to takto transformuje, tuto je taký krok. A to prečo sú tam také kroky? No a keď to nemáš dokumentované, alebo to tí zákazníci nechápu, tak veľmi ľahko ti môžu povedať, že to je úplne blbosť, ja tomu neverím a proste dopadne to tak ako veľmi veľa projektov, že majú krásne reporty, ktoré nikto nepoužíva.
To zní vlastně, to, co ty říkáš, dává obrovský smysl. Zároveň já si říkám, jestli je vůbec nějaká cesta, jak to ty klienty naučit, jo? Nebo že si dovedu představit, že někde se to zdokumentuje. Chodí ty lidi reálně do té dokumentace, nebo jsou nějaké cesty k tomu, aby ty, jakožto ten konzultant, zajistila to, že všichni ty lidi budou ty data chápat stejně? No, človeka nedonutíš čítať tú dokumentáciu. Určite sú všelijaké ako kľúčky, ako aj v tom reporte napríklad zobraziť nejaký náhľad, čo to presne, čo tá metrika zobrazuje. Ale ide skôr o to, keď ten človek nechce a nechce používať ten report, tak ho proste nedonútiš. Jasne. Ale je to tam potom možno aj o nejakých firemných politikách, či je nejaká biznis oddelenie, BI oddelenie, ktoré spravuje takéto definície, ktorý, dajme tomu, prepojí rôzne tie organizačné jednotky a dohodnúť sa spolu. Zároveň sa môžu líšiť požiadavky, ja neviem, vedenia a analytického tímu. Hej, že vedenie chce vidieť takéto KPIčka a detaily možno nerieši, ale zase to analytické oddelenie alebo biznis užívateľia potrebujú ísť do detailov. Takže je tam vlastne veľa aspektov a závisí to od toho aj s kým konkrétne jednáš a jasne si definovať. A to už asi skôr prepínam potom do projekt managementu. Jasne si definovať scope a kdo je cieľová skupina, cieľoví užívateľia a podobne. A je to hodně asi na té straně toho zákazníka, jako potom to, jak i pracuje teda s tím pochopením těch dát a jestli zjišťuje, jestli ty reporty se používají a tak dál. Jo, ako určite vieme pomôcť, vieme poskytnúť nástroje napríklad na sledovanie využívania reportov a podobne, ale jo, tak jak líného človeka nedonútiš ísť do posilky. Jasne. Tak človeka, ktorý nechce, tak ho nedonútiš používať reporty. Jasně. Dobře. A teďka pojďme ještě k nějakému budování datových skladů. Já si dovedu představit, že teda my dostaneme nějaký data, ty se na nějak podíváš, uděláš nějakou analýzu, možná postavíš, nebo v nějaké fázi děláš nějaký datový model. Má nějaký vliv, nebo v jaké fázi, jak budovat ten datový sklad? No, nebo co je potřeba pro to zjistit, pro to budování toho datového skladu? Asi sa budem opakovať, vždy to ide aj od toho biznisu, čo chceme docieliť. Ale vlastne aj v tom budovaní datového skladu je potrebné tiež poznať súvislosti medzi dátami. A ono všetko so všetkým súvisí. Keď dátový sklad nie je postavený dobre, potom sa to odzrkadlí, dajme tomu na reportoch, že tam treba viacej roboty. Aj napríklad ako Power BI oriented človek a vždy sa hovorí, keď máš postavený perfektný model, tak vlastne metriky sa počítajú jednoducho. Hej, že nepotrebuješ zložitý DAX, čo je vlastne jazyk, čo sa používa na výpočty v Power BI. A tak veľmi závisí aj v rámci našej práce aj taká tá spolupráca medzi frontendom, čo sú Power BI špecialisti, a backendom. Hej, že neexistuje, že backend postaví model, ktorý môže byť technicky perfektný, a potom nad tým ideš stavať Power BI report a nedokážeš spraviť nič, respektíve musíš robiť zložité DAX výpočty a potom sú reporty pomalé. Takže u nás vždy funguje už aj to budovanie skladu. Keď sa buduje sklad, tak je potrebné vedieť, čo biznis užívateľ bude očakávať a podľa toho sa nastavujú, dajme tomu, aj procedúry. Presne, jak som napríklad spomínala, že keď sa zmenia sa dáta, hej, sa pýtame štandardná otázka, že dobré, ako často máme ťahať dáta, ako často sa môžu meniť, tak ako povedia, tak oni sa už nemenia, oni sa raz zadajú a potom sa nemenia. Áno, vôbec sa nemôžu zmeniť, že tak nastavíme, že budeme ťahať vždy len nové dáta a historické už.
No, v princípe áno, ale sem tam sa môže stať a hovorím, no dobré, a čo je to sem tam? Hej? A ako často je to sem tam? A podľa toho vlastne vedieť, aby sme vedeli rozlišiť, že no dobré, a keď sa tie dáta zmenia, čo to znamená? Je to oprava, že pôvodné boli chybné a nové dáta majú prepísať staré? Alebo je to proste zmena nejakého parametra a potrebujeme zachytiť aj to, že predtým boli také a teraz sú takéto? A od toho vlastne všetko závisí, jak sa nastaví dátový sklad. Či to budú nejaké dimenzie SCD 1, SCD 2, či budeme zachytávať históriu, alebo vždy len ten najposlednejší stav. Takže to sú vlastne všetko otázky, ktoré potrebuješ vedieť už na začiatku, predtým, ako vôbec sa chytíš potiahneš prvé dáta. A to, co ty říkáš, ale to je celý vlastně ta analytika na tom backendu. A kde je ta analytika v Power BI? No, presne vlastne na tom istom. Nie každé riešenie má backend aj frontend. Môžu byť riešenia, ktoré sú iba na frontende, čiže všetka tá logika výpočtová sa robí na úrovni modelu a takisto tam potrebuješ presne zadať model, ktoré tabulky budú faktovky, ktoré dimenzie, vzťahy medzi nimi, cez ktoré kľúče to prepájať, poznať, čo bude vlastne užívateľ potrebovať, podľa čoho filtrovať. Hej? Štandardne máš faktúru a na faktúre máš 3-4 rôzne dátumy. Hej? Máš tam dátum vystavenia faktúry, dátum splatnosti, dátum vykonania služby, kedy a teraz zákazník. No ja by som si predstavoval v reporte taký ten, že si vyberem dátum a budem si filtrovať podľa dátumu. To je super, akože to sa dá, ale teraz keď si vyberete ten dátum, tak čo? Budeme to filtrovať, zodpovedať to dátumu vystavenia faktúry, zodpovedať to dátumu zaplatenia faktúry, dátumu splatnosti, alebo dátumu, kedy bola služba na faktúre poskytnutá. Takže vlastne to sú všetko otázky, ktoré sú také na hrane medzi biznis a dátovou analytikou. Ja to neviem vlastne úplne nejak odčleniť, že kedy je to biznis analytika, kedy je to dátová. Ono je to najlepšie, vždy sa to tak nejak prelína celým tým projektom, či aj od backendu po frontend. Jak ty mluvíš, tak já si úplně vzpomínám na ty situace, které my jsme spolu jako v práci řešili, že já jsem byla ten zákazník, ty jsi byla ten člověk, který mě staví ten reporting a úplně si uvědomuji, aha, tak proto ona se mě takhle ptala 5krát po sobě a proč a proč a proč a proč. To mně přijde úplně konečně tomu rozumím. No, ako veľa ľudí o mne hovorí, že sa proste nezastavím každý už meeting. Máte ešte niekto niečo, že skončíme skôr? No počkajte, ja som sa ešte k slovu nedostala. Mňa ešte zaujíma. A toto, a prečo, a odkiaľ to ide, a čo? A ešte som našla v dátach takéto. Čo to znamená? Je to OK? Není to OK? A proste už sú to potom niekedy také tie pikošky, ale za mňa sú dôležité, lebo tak funguje Paretovo pravidlo všade. Hej, že za veľmi rýchlo si schopná postaviť report na, 80% presný. Hej? Ale zober si, išla by si k lekárovi a keby ti lekár povedal, no tak na 80% som si istý diagnózou. Asi tiež nie je úplne OK, hej? Akože tých 80% je veľa, ale proste ten diabol je skrytý v tých detailoch a to už vlastne málo kto je pripravený riešiť. Ja vždy, ale vždy som ja potom ten zlý, že bože, čo sa zase henta ide pýtať. A ja úplně přesně vím, o čem mluvíš. Já jsem na těch 80%, všechno je to v pohodě, vyřešený a pak přijde Ivka a řekne, Jani, ale ještě tohle. A já si říkám, Ježišmaria, zase další otázky. Ale potom, když vidím ten výsledek, tak jako si to vlastně neumím představit, že by tam ty otázky nebyly. Fakt si to neumím zpětně představit, protože ono ve skutečnosti potom to jsou ty nejkvalitnější reporty. No. A tam ide hlavne o to, aby nebol ani kvalitný a jasné, musí byť kvalitný, ale skôr ide o to príprava do budúcnosti.
Ty teraz nechceš, ja to nepotrebujem. Nie, my tu nechceme sledovať, nie. A potom prídu za pol roka. Viete, no my by sme chceli sledovať. No hovorím, a hovorím, my sme sa vtedy pýtali a hovorím, my tie dáta teraz neťaháme, lebo ste ich nepotrebovali, tak ich neťaháme a teraz keby ste ich chceli, no tak ako bohužiaľ historicky ich nevieme potiahnuť, môžeme začať iba teraz. A to sú potom tie rozhodnutia, ktoré vlastne zamrzia. A ja sa teda rada postavím do tej role, že upozorním dopredu, i keď mám potom také, že zase ste pichli do takého vosího hnízda. Hovorím, no tak ako, ja rada, ale radšej si do ňoho teraz pichnem, do toho osího hnízda, ako by sme potom mali vlastne celé stávajúce riešenie, proste takto zmetieme zo stola a ideme od znova. Já úplně přesně vím, o čem mluvíš, protože já to s tebou zažívám a jako fakt to považuji za extrémně užitečnou věc, extrémně užitečnou. Ona třeba fakt není příjemná v tu danou chvíli, v ten daný meeting, v ten daný moment, ale no, považuji to za hodně užitečný, hodně. Jo, ja pretiahnem meeting o 15 minút, ale to, že ti ušetrím potom nejakých 12 hodín vývoja niekde o pol roka. Jo, a v těch situacích už jsem taky byla, že jsem si říkala, to nepotřebuju tyhle data a za půl roku, vlastně bych je mohla potřebovat. Jo, a ja mám tú výhodu, že veľakrát ja to už vím ďaleko pre tebou, alebo aj pred tým zákazníkom a ten zákazník nevždy je vlastne na to úplne pripravený a tak buď nie je pripravený a spravíme kompromis, ale zase na druhej strane som aj tvrdohlava, takže jedno nie mi nestačí a nedá mi to ešte a pre istotu a ešte raz. A keď som presvedčená, že je niečo dobré, vždy je jednoduchšie zobrať viac a potom a niečo nepoužívať, ako dodatočne dointegrovávať veci, ktoré ti vlastne môžu narušiť komplet existujúce riešenie, nemusia sedieť do architektúry a nechceš zase prerábať už to, čo si raz vytvoril a odovzdal a hlavne je nasadené na produkcii. Takže. No, úplně tomu rozumím. A teďka i vy z toho, co my jsme se bavili, tak já si říkám, že mám teda roli datového analytika a že asi to nebude o tom nejlíp napsaným DAXu a o nejlíp udělaným ty skilly. Mě by zajímalo, kde jsou ty skilly. Ja by som to možno asi tak osobne rozdelila na také dve úrovne. Niektoré sú fakt, že nazvime to skill, ktorý vieš získať, ktorý ťa v tom podporí. Mne napríklad strašne pomáha v tom poznať aj tie možnosti frontendu, poznať aj ten backend. Takže ja sa úplne nepasujem do role buď BI Power BI alebo dátový inžinier, že je dobré mať presah vlastne z obidvoch a poznať tie možnosti, čo je technicky možné a čo technicky možné nie je. A zároveň je to dôležité aj preto poznať, napríklad keď data inžinier pozná aj Power BI, tak mu bude jasné, ktoré riešenie je lepšie, ktoré napríklad vedie k jednoduchšej DAX metrike. A čím jednoduchšia DAX metrika, tým rýchlejší report. Takže vlastne toto sú také tie technické, že je fakt dobré mať prehľad a nejak možno si to sem tam aj vyskúšať. Že ja vlastne veľmi rada, keď si môžem šahnúť buď na backend alebo na Power BI, tak to sú úplne radosť. Ale to sú teda tie technické. A druhé, čo ja osobne považujem možno za také dôležitejšie, neviem, že či sa dajú získať, alebo sú to proste nejaký talent, alebo čo máš vlastne nadelené v hlave, na čo máš procesor, aké máš buď nejaké to analytické zmýšľanie, logické zmýšľanie, možno nejaké rozumenie číslám a potom sú tie charakterové vlastnosti, ako zvedavosť, pátranie, detektív. Jo, od malička človek číta detektívky, tak pre mňa každý dátový projekt je detektívka. Už sa teším, proste tak už som tie dáta, ja sa v tom prehrávam, že čo všetko tam je. Takže taká tá prírodzená zvedavosť.
a plus nejaké to analytické zmýšľanie a možno aj trochu toho extrovertizmu, že nebyť úplný proste v tej analýze, no musíš sa dopýtať. Musíš byť schopný vlastne aj rozprávať sa s ľuďmi a na druhej strane aj pochopiť ľudí z ich pohľadu. Že vedieť rozlišiť, keď sa bavím s technickým človekom, tak máš iný štýl komunikácie, ako sa baviť s biznis človekom. A vysvetľovať biznis človeku technické detaily je úplne, to už pozerá na teba, ako taká myš na tom meetingu. Asi sa nechytáte, že dobre, tak to poviem iným jazykom. Jasne. A mať schopnosť vlastne preklopiť z technického do biznis jazyka a switchovať medzi nimi podľa potreby. A to je pravda, že já když s tebou mluvím, tak ti vždycky rozumím. Že jako nejsem z toho technického světa, já jsem ten biznisový zadavatel, že, nebo uživatel. A pravda je ta, že tohle je pro mě alfa a omega toho vůbec jako s tím nějak dobře fungovat. Jo. A ja som tiež není vlastne úplne technický človek. že nejaké... To bych neřekla. Akože takto, ja nemám formálne technické vzdelanie, hej. Akože človek nachytá už potom tú terminológiu, ale veľakrát sa popálim na tom, že ja neviem, jak sa to volá technicky, vieš, to, čo robí toto a toto. Viem, že sa to dá, viem, že to tam je, viem, že to existuje, len sa ma nepýta, jak sa to volá. Akože ja mám problém ako trošku s tou terminológiou technickou, ale jo, to je s tým, že som nikdy tú technickú terminológiu neštudovala, ale pokiaľ to vieš vysvetliť selským rozumom, tak vlastne technický termín. Pokiaľ je technik dosť taký tolerantný, tak pochopí, na čo myslím. Zároveň jako, já bych to nezhazovala, já jsi dost expert vlastně. A hlavně fakt takový ten člověk od frontendu po backend celému tomu rozumíš a to mi přijde hrozně užitečný. Jo. A teďka z toho ty, co jsi mluvila, o těch vlastnostech možná toho daného člověka. Mě zaujala ta zvědavost. To je něco, o čem jsme se bavili na začátku, že jo, to já si dovedu představit, byla hrozně zvědavá, co v těch datech najdu. Ale představa, že se v těch datech rýpu 5 hodin v kuse a zjišťuju, asi ne řádek pořádku, jo, ale zjišťuju, co tam je. Trpělivost. Tak jako já bych tam asi tu trpělivost na to neměla teda. Jo, môžeme to nazvať trpezlivosť, môžeme to nazvať nejakú posadnutosť. Človek je proste v takom tom tranze a ideš 20 tabuliek a ideš od jednej po druhej a zrazu ti čas beží. No. Zistíš, že si na tom prepálila už pomaly 4-5 hodín. Deti kričia hladné, kedy bude večera. Počkaj, neruš. Mám svoj flow. No. A to sú proste veci, na ktoré je to aj trpezlivosť a hlavne nájsť si čas. To sú nie veci, ktoré môžeš robiť v pol hodinkách pomedzi meetingy. To sú veci, ktoré vyhradíš si 2-3 hodiny a ideš. A teď já si dovedu představit, že ty se koukáš do těch dát a někdy ty data nejsou úplně jakože nejkvalitnější, že jo? Tak jak ty poznáš, že ta firma má problém s tou kvalitou dat? Nepoznám sama od seba, musím sa pýtať. Hej? A teraz, a to sú presne všetky tie vosy hnízda. Hej? Buď je to ten jednoduchší prípad, že zistia, povedali nám, že potrebujeme len tieto 4 tabulky a to sa strašne veľakrát stáva, že potom zistia, keď vidia, čo vlastne stávame, ako sa ten dátový sklad robí, ak všetky informácie sú tam, tak veľakrát sa dointegrováva ďalších 10-15 tabuliek, lebo v tej je toto, v tej je toto, v ďalšej je hento. Ak tie dáta majú, to je ten lepší prípad. Veľakrát sa stáva, že dajme tomu tie dáta úplne nemajú v systémoch, tak ideme potom nejakými obkulkami, že viete ich dať manuálne a tu už ideš, dointegrovávame excelovské súbory alebo nejaké SharePointy, hej, že nejaké tie úpravy, že ak sa to dá vyriešiť. Ale keď už skončíš, že vlastne na každú otázku je SharePoint a je ďalší SharePoint a toto zase ďalší má v tomto Exceli, tak je už potom otázka vlastne pre toho zákazníka porozmýšľať, že či je to takto udržateľné, či mať 30 Excelov,
ktoré opravujú informácie, ktoré máme v prevádzkovom systéme, lebo prevádzkový systém tam je, akurát tie informácie tam nie sú, hej, niečo sa opravuje v tom Exceli, tak potom je na tom zákazníkovi zhodnotiť, no nebude lepšie, že proste tak dajme si pauzu, my si dáme dokopy tie Excely, my si opravíme ten prevádzkový systém a keď to tí ľudia každý mesiac vedia ťukať do Excelu, tak ich naučme, aby to každý mesiac ťukali priamo do toho systému a budeme mať jeden zdroj pravdy a bude sa všetkým žiť jednoduchšie. Akurát to chce vlastne takéto to rozhodnutie uvedomiť si, že kde je už dosť. Že čo sa ešte dá, čo je ešte udržateľné a čo už je vlastne cez čiaru. A to im neviem vlastne povedať ani ja, ani nikto. To si musí vlastne zhodnotiť firma sama. Keď ti bude 10 ľudí každý mesiac tráviť 30 minút nad každým Excelom a spočítaš si to dokopy, že každý mesiac, ja neviem, len 15 hodín vyhodených do luftu, čo ľudia dávajú dokopy Excel, či už potom nie je výhodnejšie si proste raz sadnúť, investovať do toho, ja neviem, 20, 30, 50 hodín, 100 hodín, čokoľvek, ale mať vlastně už potom pokoj do budoucnosti. No, já jsem měla v hlavě otázku, jak ta firma pozná, kdy je vlastně ten moment toho nahrazení nějakého stávajícího procesu, který je tam, protože se to tak vždycky dělalo. A ty jsi mě na to odpověděla. A zase, já to znám z toho business pohledu, že to prostě jednou za čas člověk musí udělat a ve skutečnosti to strašně pomáhá. No. No, to je keď, ja teraz, to je asi blbý príklad, čo ma napadol, hej, ale ja keď chodíš MHDčko, hej, keď celá rodina stále chodíte MHDčko, odhliadnúť od toho, že environmental friendly to je, nič proti MHDčke, ale keby ste si to spočítali a 5-členná rodina cestujete vlakom každý týždeň hore-dole, tak sa možno oplatí, či nie je jednoduchšie si prenajať auto, 5 ľudí a zaplatiť benzín. Hej? Tu sú rozhodnutie, ktoré robíš aj bežne v životě, akurát v té firmě je to trošičku technickejšie. Jasně. Dobře, pojďme teďka k nějaké budoucnosti datové analytiky. Jak podle tebe vypadá ta budoucnost? No, podľa mňa úplne rovnako, ako je súčasnosť. Hej? Ako je možné, že bude vlastne veľa nástrojov, aj teraz s rozvojom AI, ako veľa tých, dajme tomu tých rutinných vecí, alebo napísať tú metriku, alebo vytvoriť SQL dotaz, dokáže AI spraviť a dokáže to spraviť rýchlo a veľakrát aj dobré, ale vlastne stále ja osobne si myslím, že tam musí byť vlastne taký ten ľudský dohľad. Možno ani nie za to skontrolovať, že či to spravil správne, ale či to presne odpoveda tomu, čo potrebujem. Lebo vlastne technicky to správne bude. Hej? Ten vzorec spustíš, funguje, hej? A tam sú už potom otázky. Spustíš, funguje, je rýchly, ale je ten výsledok správny. Funguje vo všetkých prípadoch. To už je otázka, ktorú ti AI vlastne nepovie. Alebo druhá otázka, druhý prípad môže byť, že funguje správne, dáva správne čísla, ale je toto najrýchlejšie, je toto najoptimálnejšie riešenie. Výpočet trvá, ja neviem, 5 sekúnd, nedal by sa spraviť za 2, za 1, za stotiny sekundy. Takže za mňa je to stále také, že nejak o budúcnosť sa nebojím, že by ma AI nahradil. Skôr sa bojím možno o tých začínajúcich ľudí, ktorí začínajú to AI používať a dajme tomu slepomu veria. Hej, že ako z mojej strany tiež používam AI, už som si na to zvykla, je to strašne rýchle, ale je dôležité mať tam ten background a vedieť vlastne, čo od toho AI potrebujem a dajme tomu si skontrolovať to AI. Môj muž sa vždy smeje z ChatGPT a
A som sa začala rozčulovať. Že s kým sa bavíš? S ChatGPT. Už 4-krát mi hodil chybu a hovorím mu, že tam potrebujem toto a toto a nie to tam dostať a vždy to spraví zle. Že ty si nie je normálne, ešte s chatom sa pohádaš. Ale ide o to proste to challengeovať a on vám nikdy nevráti úplne tak, že by vám to hodilo chybu. Jasne. Číslo ti vráti. Ale je to číslo to, ktoré potrebuješ. Takže pre mňa je dôležité mať tam vlastne najprv tú osobnú skúsenosť, rozumieť tomu a až potom používať AI. Alebo prípadne využívať AI v tom procese učenia sa, ako dajme tomu inšpiráciu. Nikto nie sme geniálni, že by sme si všetko pamätali, že ako to funguje. Takže využívať, ale vlastne s rozumom a rozumieť tomu, čo nám to AI ponúklo a vedieť to zvalidovať, že či je to správne alebo nie. Takže ho prostě využívat k té své práce. Jo, určitě. Dobře, Ivi, kdybys měla shrnout dnešní rozhovor do jedné věty, co bys tak nám řekla? Je to vyslovene asi iba z môjho pohľadu, tým, že som vlastne tak silne analyticky orientovaná, že za mňa nie je až tak úplne dôležité napísať bezchybné kódy alebo krásne reporty, pokiaľ vlastne nevieš, čo je za tým a nerozumieš, čo ti vlastne tie dáta dávajú. Že bez toho to je kniha, ktorú máš na poličke, ale v živote ju neprečítaš. Ježiš, to je krásná metafora na závěr. A teďka, Ivi, poslední otázka dnešního rozhovoru. Jakou bys mi doporučila písničku? Jo, písničku to od nálady závisí, akú máš náladu. Hej. Ako keby si sa spýtala interpreta, tam ti poviem jednoznačne. A ja vím odpověď, ale řekni teda interpreta posluchačům. Jo, ja som Queen fanatik. Hej, a teda ani nie tak ako Queen, ako Freddie Mercury, ako taký. Či už Queenové albumy, alebo solo albumy. No a presne tam, ako povedz mi, akú máš náladu a ja ti odporučím pesničku. Teďka mám zvědavou náladu. Veselou a zvědavou. Jo, tak tam sú rôzne napríklad... Takú náladu som nečakala. Čakala skôr depresívne, nahnevané a podobne. Ale nie, tam ich je veľa. Tak... Ja by som ti ju zaspievala, neviem si spomenúť názov. Ježiš, to som ešte neměla v podcastu. Vieš, keď akože sa tie pesničky počúvaš, tak vlastne ten interpret ten názvy v pesničkách nehovorí. To rozumiem. A vzpomeneš si na slova nejaký? Nejaký Sunday Afternoon a nejaký Millionaire Waltz alebo niečo také. Tak sa volá, tuším, pesnička. Taká veľmi veselá. To si vůbec teďka neuvědomuju z hlavy, ale zkusím si to dohledat. Moc děkuju za tip. Já jsem samozřejmě věděla, že tady tohle to řekneš, protože ty naše meetingy s Hrníčkem, s Freddym, prostě ty jedou. To je krásný, no. Jo. A ešte ti ukradnem čas, akože za mňa, ten Queen. Ono je to taká škoda, že veľa ľudí pozná vlastne tie najslavnejšie pesničky, hej, na ktoré si zatleská na štadionoch, ale vlastne celú diskografiu, keď si prejdeš, tam majú vlastne snáď okrem hip-hopu a rapu, tam máš vlastne úplne všetko. Tam sú tak skryté poklady, ktoré v živote v rádiu počuť nebudeš, ale keď ti to ide v tých ušiach a sa ti to trafí do tej nálady, tak to nechá tu emoci. To je boží. Ivi, no to bys mě měla ještě poslat teda nějaký odkazy. Ja, to nějakých 16 CDček možná ti to... Doufám, že posluchači mladší generace vědí, co jsou CDčka. Co jsou to CDčka. Ok, ja to nehovorím, že mám ešte aj kazety, len si už nemám na čom púšťať. Přesně, taky bych možná doma ještě nějaký našla. LPčka se vracají například. Jo, to teďka, já mám doma gramofon a LPčka si pouštíme. Dobře, Ivi, moc děkuju za dnešní příjemný rozhovor a budu se těšit zase někdy příště. Díky moc a já. Ahoj. Čau.